17.2. a zajtra 18. je 80s koncert. Ja nie som ešte ani pobalená nič. Dneska, alebo vlastne zajtra o 1 ráno vyrážame do Prahy, z Prahy ideme do Berlína, potom večer na 80s, takže teším sa, ale už som mierne strese z tej cesty. Práve idem na nechty, obyčajné si dám čierne a potom sa budem baliť, takže poďme na to, I guess. Nechty mám hotové, obyčajné čierne nechty. Pimple patch mám nasadenú, pretože ako inak sa mi musel robiť oni. A už sa pomaly balím. Som si vybrala aj fotokár za mobil a aj si zoberiem so sebou. A aké pakšamenty si ďalej zoberiem so sebou. Takže tak už sa musím iba osprchovať, úplne definitívne dobaliť a to je všetko, môžeme sa vydať na cestu. Ale asi by som mala spať, pretože potom asi na večer bude vypínať. Čiže si dám butík a pokúsim sa chvíľu zaspať. A potom si nedám reggae určite. Čiže to si nevšimajme, prosím. Hej, moju výražku si nevšimajme. Práve sme v Berlíne, ideme si zaniesť veci na hotel, kde si necháme iba veci a potom pôjdeme sa si nájsť. Ešte neviem kde. Moja požiadavka bolo, že chcem Áziu. Ja si necháme menučku rozlučiť. No. Ja by som si dala kimchi pancake. Ja to chcem ochutnať. To však pošadáme. Najviac ľúbiš? Na Mindyho. Na 80s. Myslela som akože zjedla, ale ja som zvedavá, ako budú chutiť kimchi pancakes. Však počkaj, to je kimchi. Smrdí to divne. Nechutí mi to. Nejaké krevety. Krevetový podlesník. Hej, mne to tiež pripomína krevety. Že štúrami, keď chceš otvoriť to. Počkej, tak podlesník. Tak tu prišli na našu izbu, máme 6-lôžkovú izbu a sme iba 4, takže miesta dosť a ideme sa chystať na koncert. Moc sa mi nechce, najradšej by som dala chrupandu, ale to nemôžem, čiže let's go chystať sa na koncert. Je to Boy Next Door album, takže ja vôbec neviem, čo tam je inak. Ja dúfam, že je to album. Dúfam, že to nie je nejaká chujovina. Takže poďme si ho spoločne rozbaliť. So, let's go. Stika. Ďalej, Jehivno, ako keby, akože tá jeho kľúčenka. Potom tu není, Photobook tu není. A to je všetko Jehia? Asi máme si niekať Jehian verziu. Všakej? Ale ja dúfam, že tu je fotokart. A je, dobre. Photokart. To je Tesan, nie? Tesan. So, yes. Ja som spokojná. Ale teraz sa už poďme si dať biely Monster a poďme sa chystať na 80s koncert. We are ready. A ideme tam. Hádam, stíhame. Rozdávame už freebies, dostávame freebies a
Je to tu ako na vodnej prehľadke, tak ako som si myslela. Takže ideme sa postaviť do nejakej rady a ideme asi dnu, alebo ešte porozdávame asi freebies, nie? Tak, môžeme to rozdávať vnútri. Čiže práve nám zobrali naše lightstick, lebo očividne tu nie sú povolené žiadne iné lightstick, iba 80s lightstick, čo je strašne divné, to sa mi ešte nestalo, ale proste tam bola kvopka lightstick, boli tam Monster X, bolo tam 17, boli tam BTS, boli tam Stray Kids. Neviem, stretla som sa s tým prvýkrát na koncerte, takže very strange. To je editujúca Veronika po koncerte, čo vyzerá úplne hrozne. Ale ja som si ten koncert užila, ja len nemám žiadne proste outro k tomu, pretože som bola úplne vypnutá, ja som cez noc nespala a takže preto možno ten koncert vyzerá, teda to outro vyzerá tak, že by som najradšej tam nebola. Ja som rada, že som bola na tom koncerte, ja som bola iba strašne vypnutá. Už máme definitívne po koncerte. Sme na izbe. Asi to video už ukončím. Sme na chodbe, pardon. Čo by si povedala? Ako by si zhodnotila tento koncert? Ja som bola spokojná. Strašne mi prišiel, že strašne rýchlo ušiel. Mi prišiel strašne krátky. Aj mne. Inak som spokojná. Tí sú strašne dobrí. To sa mi opäť potvrdilo, že sú strašne dobrí. Súhlasím. OK. To je všetko. Sme unavené. Ideme sa osprchovať a jesť. Bye bye.